Ďakujeme pekne, veľmi pekne. Dobrý večer, milí priatelia. Tak máme po prázdninách, my sme naozaj veľmi radi, že sa opäť vidíme a počujeme. Nie sme radi, že máme po prázdninách. Nie, to nie. Tak to je to presnejšie. Tak to je to presnejšie. No a dúfame, že aj vám sme teda aspoň trošku chýbali, aj keď zase je pravda, že konkurencia naša počas prázdnin bola naozaj veľká. Námatkovo spomeniem napríklad, čo ja viem, pán Matovič, nie? Ktorý vyhlásil, že teda mu za zvrhnutie vlády ponúkli, tuším, 20 miliónov eur. Ale potom povedal, že len žartuje. Alebo pán poslanec... Zrejme chce viac. Alebo pán poslanec Lukáč však, ktorý ako vyhlásil, že teda si váži mafiu a naopak mafia si váži jeho, ale potom povedal, že to myslel iba ako žart. Takže konkurenciu máme naozaj veľkú, ale my sa budeme veľmi usilovať, aby sme to nejako zvládli, túto konkurenciu aj v tejto novej sezóne. Dnes v zostave pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Marian Leško, Marian Geisberg a Boris Farkáš. Keď si Ena spomenala pána Matoviča, tak ma tiež napadla jedna veselá príhoda, ktorá sa stala v parlamente. Pána Matoviča, pánu Matovičovi dala pani Anča Belousová za ucho za to, že jej povedal, že je Anča. Alebo teda on jej to napísal, ale... Pani Belousová je bývalá učiteľka a to ešte si pamätá, že z tých čias vtedy keď bola učiteľka, keď učitelia byli žiakov. No dnes išiel vývoj dopredu a už je to naopak, už žiaci bijú učiteľ. Ale v parlamente ešte z týchto starých čias toto zrejme zostalo. A pani Belousová si to mohla dobre rozmyslieť. Moja mama bola učiteľka a ona nikdy žiakov nebyla. A to preto, že povedala, nejakého šarvanca zbijem a neskôr sa z neho stane doktor a ja ho budem na staré kolena potrebať. Takže... Logiku to má. No, ale toto nie je ten prípad. Poslanca Matoviča zjavne sa doktor už nestane. Takže pani Belousová mala pravdu, ja som na jej strane, čo ju majú takto oslovovať, keď má svoje meno. To potom ona môže jeho oslovovať Matovič. Ale s tými 20 miliónmi ja som vedel okamžite, že je to žart. No predstavte si, že príde niekto za obyčajným človekom a núka mu 20 miliónov. To je žart, to je určite. A to s tým Lukáčom, aj to, on povedal, že to je, on to myslel ironicky. A to je jasné, že to myslel ironicky. To, lebo keď vám dohorí Mercedes požičaný, tak o čo sa môžete pokúsiť? Iba o jemnú ironiu.